Ste späť? Idem za riaditeľom rozviazať zmluvu. Našej nemocnici nechceš zostať, prečo? Dostal som ponuku zo súkromnej kliniky. Ti garantujem, že z tejto nemocnice poletíš ako prvý. Láska, pôjdeme inokedy. Sandra z toho musí napísať 200-stranovú esej a je to naozaj veľmi dôležité. Čo, deje sa niečo? Keď príde môj čas, tak sa budem musieť podľa toho zariadiť. Preto musím čo najskôr začať hľadať svojho nástupcu. Chcem ti dať návrh. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:40 na Jojke.